Spolupráca partnerských miest je téma, ktorá mala kvôli pandémii dlhšiu odmlku, ale v súčasnosti sa opätovne dostáva do pozornosti. Impulzom k oživeniu spolupráce sú jednak spoločné aktivity v oblasti športu, ktoré opäť nabrali na intenzite, a jednak nové výzvy v pripravovaných cezhraničných programoch. O zameraní programu informoval kontaktný bod programu Interreg pri Košickom samosprávnom kraji aj na zasadnutí Komisie cestovného ruchu KSK 31. januára 2023, na ktorej sa zúčastnil ako člen komisie aj primátor mesta Slavomír Borovský. Ako vidí budúcnosť spolupráce s partnerskými mestami, viceprimátor Norbert Krušinský sa dozviete z nasledujúceho rozhovoru. Jedna časť života mesta sú aj partnerské mesta, ktoré potrebujú k tomu životu tiež sa starať, alebo tú starostlivosť, ktorú som ako viceprimátor v minulých volebných obdobiach zastupoval. Tak skúšame tie partnerské mesta oslovovať. Situácia v rámci celého sveta s tým covidom tomu nepomohla. S tým, že rok 2022 bol takým otvorenejším, kde sme sa zúčastňovali už niektorých akcií, ale niektorých aj projektov v rámci partnerských miest, hlavne z Maďarska, ale takisto aj z Čiech. Rok 2023 ukáže, či partnerské mesta budú prístupné k nejakým ďalším projektom, či budú otvorení, či oni prídu s nejakými nápadmi. V rámci mestského úradu alebo v rámci mesta Moldava vieme, že ten prístup v rámci smerom k partnerským mestám bol vždy otvorený a budem sa zasazovať za to, aby ešte bol viac zintenzívnený. V rámci spolupráce v roku 2023 sa zúčastnili už prvého stretnutia v rámci futbalového turnaju v rámci partnerského mesta Henč s dobrým výsledkom, takže ja gratulujem aj našim futbalistom, ktorí si priniesli prvé miesto z tohto turnaja novoročného. No a to sú vlastne základné pilierie, ktoré na ktorom sa vystáva či šport, či kultúra v rámci spolupráce s partnerskými mestami.